No, myslíte, že to sako bude Lackovi sedieť? Ale áno, len poďme už. Ja som zabudla Aneške zobrať lakovky k tým šatám. Ježiš, tak je dáš sandálky, vedie pre Boha leto. Aha. Poďme. Kde to vlastne bude? To sme sa zabudli opýtať. Zavoláme im po ceste. Hej. Jej, pani doktorka, zdravím, ako sa máte? Dobrý, pán Juriga, vás sme dávno nevideli. No, a nielen vás, ale aj vašu ženu. Viete, my sme začali tak trošku duchovne žiť. Aha. Rozhodli sme sa, že všetko necháme na prírodu a ono sa to podarilo. Naozaj, tak ste tehotní? No tak ja nie, ale moja manželka. No tak viete, ak som to gratulujeme, to je úžasné. To je super. No tak potom nech sa u mňa zastaví. Teda, ak si nezobrala kartu niekde inde. Viete, ona chce rodiť doma. Fakt? Nie je to nebezpečné? No, to ja by som neodporúčala. Myslíte? No. A ja som jej to hovoril. No. No nič, vybavte si telefón. Akurát ona. No, držte sa, ponáhľame tak. Zlatko? Že nech sa za mnou zastaví. Aha. Čo? No. Už? Tak volaj Dule. Ako to, že sa jej nevieš dovolať? Dobre, dobre, idem. Čo sa deje? Tak rodí a nevie sa dovolať Dule. Ježiš, to vy ste... Pomôžte mi, prosím vás, ja v nej už teraz zle. Ale ona je v takomto vysokom štádiu už... No dobre, tak vy ma počkajte tu a ja idem s vami, dobre? Dobre. Ale ja nemám auto. Tak musíme ísť naši. No. Ježiš, tak poďme všetci. Dobre, dobre. Ježiš, ste zlatá, ďakujem. No.